Nemyslíš vážne? Ja som bola tiež trochu šokovaná. Za celý minulý rok v Žeňovom obchode nevystavili ani len 3 bločky. Tak si predstav, že by mu tam prišla daňová kontrola. To je magor, ten žena. Však toto, keď sa Zorka dozvie, tak ho odere ako zajaca. Sergej, upokoj sa, počuješ? Prestaň. Čo je? Sergej, prosím ťa, upokoj sa. Máme problém. To ešte nevieme. Akože nevieme. Ida Hraboška bola u Bohuša a dozvedela sa, že Šimon ide k Julovi na večeru. Už? No a tak možno ho pozval. Nerob paniku, to ešte neznamená, že išiel po to tupé. Tupé? No a počúval si, čo si s ním išiel pokecať? Presne tak, Emil má pravdu. Však nikto normálny sa nebude s Julom vykecávať ani s tým kamarátom. No moment, tak vy ste to tupé nezrušili? Nie, nezrušili. Ak je u Jula a podarí sa mu to, tak ho máme nanominovaného v hasičskom zbore. No ale toto je prúser, toto keď sa Zorka dozvie, tak nás všetkých ukryluje. A mne na dôvažok ešte vrazí jablko do papule a dá tam rozmarinovú vetvičku. Chlapci, akcia! Čo chcete urobiť? Všetko, čo sa dá. Okamžite za Lukom musí ísť za Julom a to tupé musí získať prvý. Ideme, poďme. Počkajte, idem s vami.